Nebezpečná šelma, predátor. To všetko vystihuje práve tigrov. Jedným z nich je aj Simba. Na prvý pohľad životaschopná tigrica plná sily a energie. No prvý pohľad môže klamať. Simbe niečo chýba, či skôr niekto. Simba a jej brat tvorili nerozlučnú dvojicu. Mladý tiger však nedávno uhynul a odvtedy je Simba ako vymenená. Stále hľadá svojho brata, no márne. Cíti, že ho už nikdy neuvidí a jej smútok sa zväčšuje. V poslednom čase úplne odmieta potravu a slabne. Situácia je vážna. Ak Simba nezačne jesť, hrozí jej smrť. Simba miluje jazdu autom. Vždy pre ňu znamená výlet, dobrodružstvo a zábavu. No cieľ dnešnej jazdy bude o čosi menej radostný. Simba to veľmi dobre vie. Simba dorazila na veterinárnu kliniku. Bráček zomrel, lebo ako mal problémy s kostiami a bola tam zlomenina a dostal zápal. No, po operácii? Po operácii, no už potom to vlastne ako išlo dole kopcom s larvinami a cykal krv a tak. Takže uhynul. No a táto mala tiež bude mať problémy s vápnikom, tak potrebujeme nasadiť nejaké lieky, aby sa neodvápňovala. A dá sa vybrať, či nedá sa vybrať? No, dám jej obojok, skúsime. Dá sa s ňou v poriadku manipulovať, bez problémov? Ja nehrávam. Dávate ju na 2? Ne. No poďme sa pozrieť. Pre Simbu to rozhodne nie je priateľské stretnutie. Je v šoku a vtedy rovnako ako všetky tigre dokáže byť aj napriek svojej nízkej 50-kilogramovej váhe poriadne nebezpečná. Začína zúriť a vtedy môže byť aj toto malé mačiatko poriadne nebezpečné. Takže nechce ísť aj vôbec. Bojí sa, ona je zvyknutá. Ja viem. Zoberieme jej krv, dá si jej zobrať? Prosím? Nedá si zobrať, hej? Že by sme prispali. Ja sa mi... A to sa bojí. Jasné, je logicky. Simba musí napokon dostať upokojujúcu injekciu, ktorá o chvíľu začína účinkovať. Je uspalá, čo je znak toho, že anestéza zabrala. Nakoniec sa nechá presvedčiť na návštevu ordinácie. Simba zaspí a tak môže doktor Faga vykonať všetky vyšetrenia. No hoci spí ako baránok, predtým z veterinárnej kliniky je to napriek všetkému nebezpečná situácia. Nebude ti vadiť, Ivka, keď sa trošku vyholí noha. Udržať tigra v narkóze je veľmi ťažké a nebezpečné. Poď k nej takto, chyť tu, z tejto strany, nech decka môžu odtiaľ toho dobrať krv, hej? To je ono. Urobíme aj krvný obraz. Áno, aj krvný obraz, všetko, hematolku, všetko spravíme, áno. Necháme ju tu v kúde spať, teraz, áno. Nech si v kúde leží. Potom aj pichnem antisedán a to zveja vyfrčí za chvíľu domov. Kedykoľvek, zo sekundy na sekundu, sa môže zobudiť. Pozrite, to znamená, to zviera nie je v hlbokej narkóze. Tomto by sme ju nemohli operovať. Mohli by sme robiť nejaký menší zákrok, nie až taký bolestivý, ale nedal by sa operovať. Stačilo to na tú krv. Našťastie všetko prebehlo hladko a tigrica má všetky odbery za sebou. Teraz si už len musí počkať na výsledky. Pri takom dlhom trápení, aké prežila, sa mohlo stať, že sú jej vnútorné orgány poškodené aj kvôli nedostatočnému príjmu potravy. Ona nechce jesť alebo príjma potravu? Je smutná, aj po večeroch stále plače. Nie je smutná, proste taká, niekedy aj taká apatická. Cika normálne, Cika normálne. Nepije nadmerne veľa vody? Ne. Veľa hľadá, stále ho hľadá. A už keď má ísť do izbičky, tak ju tam musíme dávať na silu, lebo ona vie, že v tej izbičke žije sama.
Kým sa preberie z anestézy, môže si v pokoji dosnívať svoje tigrie sny. No, takže nie je to až tak úplne všetko v poriadku, predsa len. Je to síce mladé zviera, takže tá alkalická fosfatáza je vyššie, ona je hodne mäsa, čo? No, tak to môže byť aj tým. Albumíny sú trošičku vyššie, amyláza je trošilinku zvýšená, fosfor je trošičku väčší z mäso, vápnik je absolútne v norme. Áno. Globuliny sú nižšie. My sme začali tam dávať len kurence, som pridala viac. Urea je trošičku zvýšená. Je možné, že aj keď nepila teraz, tak to môže byť tým. Hej. Ale v zásade vyzerá byť v poriadku. Haló, tu sme. No, na toto pozor po narkózach. Áno? Samozrejme, vždy. Už sme tu mali odriznuté líce, samozrejme, kus nosa odriznutého. Toto nikdy nerob. Dobre, už reaguje ušami. Už ju môžeš zavrieť. Už sa začne budiť, no. Tak, a už dostáva reakcie. Áno, Simba. A je hore. Super, výborné. Áno, sme hore. Sme hore. Dobre, môžeš ho zavrieť. Už nehrozí riziko. Výsledky odberov pre tigricu Simbu znamenajú dobré správy. Našťastie prišla na kliniku včas a psychika nestačila poškodiť jej telesnú schránku. Fyzicky je teda takmer v poriadku, no či sa upraví jej psychika, nedokáže nikto predpovedať. Svoj boj ešte nevyhrala a jej príbeh budeme sledovať aj ďalej. Pamätáte sa ešte na malú Ninu? Rastie ako z vody. Ešte pred pár týždňami bola maličké mačiatko. Dnes je už o riadny kus väčšia šelma. Keď sme ich boli navštíviť pred mesiacom, Žužu a Nina bojovali o život. Boli nerozlučná dvojica. Nina ale ostala na tomto svete sama. Žužu svoj boj s chorobou prehrala. Hovorí vám niečo meno Simba? Aj ona bola pacientom na zvieracej klinike. Dnes je zdravá ako ryba a takisto riadne narástla. Priblížiť sa k nej bližšie už nemôžeme. Podrástla a začína byť nebezpečná. Nie, že by chcela ublížiť, skôr naopak. Hrala by sa, no neuvedomuje si svoju silu. Simba a Nina budú už čoskoro najväčšie kamarátky. Zatiaľ sa spoznávajú len cez mreže. Z tých dvoch malých zostala len malá Nina. Malá Žužu nám zomrela, lebo dostala pupočnú infekciu. Sme ju zachraňovali asi 3 týždne, ale a ešte aj malá Simba jej darovala krv, lebo strácala červené krvinky. Ale na druhý deň po tej transfúzii vlastne tigričatko dostalo infarkt, niečo so srdiečkom a zomrelo. Takže snažili sme sa, zostala nám táto malá Nina, ale aj s ňou máme dosť veľa roboty a robí nám radosť. Robí nám radosť aj Simba, preto lebo sa veľmi zlepšila. Už je veselšia, hraje sa a teší sa na túto malú Ninušku, že kedy vyrastie a bude s ňou vlastne už spolu v klietke a budú sa hrať obidve. Áno, áno. Nerada sa nosí na rukách. Stále by len behala. Budete sa hrať spolu, no? Tak ako u ľudí, tak aj u zvierat platí, že pri strate blízkeho strácajú zmysel života. Našťastie Simba aj Nina svoj zmysel života našli. Obe prekonali nepríjemné choroby a obe stratili svojho súrodenca. No dnes sú zdravé a dúfajme, že ich celý život bude čakať len šťastie a láska.